Dobrý deň, priatelia a vlastenci. Sú miesta na tejto zemi, kde aj vietor utíchne a kde aj ten najtvrdší chlap pocíti v hrdle hrču. Miesta, ktoré sú svedkami toho najhoršieho, čoho je ľudská bytosť schopná. Dnes, 7. mája 2026, si slovenský premiér Robert Fico uctil pamiatku obeti národného socializmu na jednom z takýchto miest v koncentračnom tábore Dachau. Keď brána s tým cynickým nápisom Arbach macht frei zapadne, zrazu sa ocitne v tichu, ktoré kričí. Je to ticho tisícov nevinných duší, ktoré tu vyhasli len preto, že niekto si myslel, že má právo rozhodovať o tom, kto je hoden života a kto nie. Je to ticho, ktoré nám aj po 81 rokoch od oslobodenia pripomína, aká tenká je hranica medzi civilizáciou a barbarstvom. V tom strašnom zozname obetí nie sú len cudzie mená, sú tam aj mená našich dedov a otcov. Slováci, vlastenci, odborári, Židia, Rómovia, ľudia z našej krvi, ktorí v Dachau a iných táborov smrti zaplatili tú najvyššiu daň. Robert Fico dnes s Kyticou nielen vzdal úctu ich pamiatke, on urobil viac. Ukázal, že Slovensko nezabúda. Ukázal, že suverénna politika, na ktorú je slovenský konzervatívec právom hrdý a ktorý ju obhajuje, znamená aj úctu k histórii. Bez ohľadu na to, z ktorej svetovej strany vietor fúka. Kým kaviarenskí povaľači v Bratislave riešia svoje virtuálne vojny, slovenský premiér stojí v Dachau v hlbokom stíšení a vyznamenáva myšlienku, že mier nie je samozrejmosťou. Je to hodnota, za ktorú sa musíme biť každý jeden deň. A viete, priatelia, v čom je ten dnešný odkaz Fica z Dachau najsilnejší? Že nenávisť na základe pôvodu či náboženstva sa nezmenila. Len sa prezliekla do modernejšieho šatu. Dnes na liberálne médiá a kaviarenskí fanatici chcú kádrovať za to, že chceme mať dobré vzťahy na 4 svetové strany. Chcú nás trestať za to, že chceme ísť položiť veniec k hrobu neznámeho vojaka v Moskve. Nazývajú nás kadejako len preto, že odmietame ich čierno-biele videnie sveta. Test Ficom a Dachau odhaľuje ich pokrytectvo. Oni tancujú na hroboch hrdinov, keď sa im to hodí a zosmiešňujú úctu, keď to vyhovuje ich politickému kšeftu. Nenávisť k inému názoru, ktorú dnes šíria voči vlastnej vláde, je presne tou istou emóciou, z ktorej vznikli tieto tábory smrti. My to ale vidíme a nenecháme si vziať právo na suverénnu pravdu. Priatelia, dnes Robert Fico bojoval proti klamstvu a za suverenitu slovenskej pamäte. Sú to spojené nádoby, spravodlivosť a česť pre všetkých, ktorí v Dachau zahynuli. Ja by som hlavne chcel spomenúť Vlada Mináča, ten príbeh je všeobecne známy, ktorý po tom, čo bol v Slovenskom národnom povstaní zranený, potom ho zatkli, prešiel cez Mauthausen, prešiel cez Dachau a myslím si, že takéto miesta by mali navštíviť ľudia aspoň raz v živote. Pýtal som sa na program ohľadne mladých ľudí, potvrdili mi, že robia všetko preto, aby deti zo škôl navštívili koncentračný tábor aspoň jedenkrát. My robíme podobnú politiku, pokiaľ ide o pracovný tábor v Seredi, kde sa pokúšame dostať čo najväčší počet žiakov základných škôl a potom samozrejme stredných škôl. Na záver tej návštevy sme ešte navštívili jedno také pamätné miesto, kde je možnosť dať pamätnú tabuľu, keďže Slovensko tu nemá takúto pamätnú tabuľu. Dohodli sme sa s zodpovednými za tento pamätník, lebo dnes je to pamätník.
že úrad vlády Slovenskej republiky sem doručí jednu tabuľu, kde budú základné informácie o Slovenkách a Slovákoch, ktorí boli v tomto tábore v rokoch, ktoré som spomínal. Myslím si, že aj to je jeden zo spôsobov, ako si pripomenúť tieto hroznostrašné udalosti. Prosím, zdieľajte toto video, nech sa pravda o tom, že Slovensko si ctí mier a suverenitu na 4 svetové strany, dostane ku každému Slovákovi. Za našich dedov, za mier, za Slovensko my nezabúdame. My nezabúdame a neodpúšťame klamstvo. Ďakujeme.